Epidemiologická situácia v kraji sa zhoršuje. Pomôcť odľahčiť nápor na nemocnice by mali sprísnené opatrenia hygienikov. Tie platia od soboty 20. decembra v okresoch Trenčianskeho kraja s výnimkou okresu Partizánske a Prievidza. My zakazujeme výdaj alkoholických nápojov, obmedzujeme aj tie rôzne stretnutia, akékoľvek. A čo je vážne pre časť populácie v našom kraji, že vlastne zakazujeme bohoslúžby. Aktuálny stav je vážny vo všetkých nemocniciach kraja. Dve z nich boli v polovici decembra pretransformované tak, aby sa venovali pacientom s koronavírusom. Nemocnica s poliklinikou Nové mesto nad Váhom, kde je teda reprofilizovaných 60 vložok. A potom je to nemocnica Agel Handlová SRO, kde je reprofilizovaných 40 vložok. Župa vyzýva nielen ľudí, aby rešpektovali nariadenia, ale aj veľké podniky v celom kraji. Chceme vyzvať veľké firmy, aby dali celozávodné dovolenky, ktoré teda by mali trvať minimálne 10 dní. Toto naozaj veľmi pomôže. Aktuálne Trenčiansky samosprávny kraj distribuuje 100 000 kusov antigénových testov, ktoré mu poskytla správa štátnych hmotných rezerv. Prioritne poputujú ambulantným pohotovostiam, všeobecným lekárom a špecialistom na základe vyžiadania.